Ideme na ďalšiu cenu. Obľúbený a ťažký. To je iná váha, čo? Poctivý, šarp. Čo si na to budeme prehrávať? No, dobrá otázka. Ja stále hovorím, že pokiaľ to nechceš, ja to kúpim od teba naspäť za 400 eur. Joj, tak ty už si vyhrala, poď si to zjať. Alebo zakríž, aké máš číslo. Ostal mi v ručičke, ani neviem ako. 3, 9, 6. 3, 9, 6. Toto sa mi ľúbi. Ukáž, pozrieme, skontrolujeme tu s mojím inšpektorom. Je to ona neklamala, není možné. Poď sem hore, nejakú dostaňte. Tak, paráda. Poprosím ťa tvoje meno. Miriama. Počkajte, ja vám ho predstavím. Toto je Miriama, hej, odkiaľ? Z Tekovských Nemiec. Tekovské Nemce, pozdravujeme! Pozdravujeme Múzeum hračiek! Miriam, ja ti gratulujem a páči sa, to si nechaj na pamiatku. Aj tieto si ešte nechaj, lebo stále je to v hre. Necháš si to tu a potom si to prídeš zjať. Dobre, lebo to je strašne ťažké. Zatlieskajte jej! Toto je naša druhá víťazka! Ja ti gratulujem. Aj by som ťa boskal, ale mám tu ženu. Vieš, tak dobre, ahoj. To je ona.